Vítajte pri TV Aktuáli. Výhradný dovozca pre Slovenskú republiku spoločnosť ForBalance prichádza na náš trh s novinkou elektromedicínskych prístrojov, ktoré sú jediné svojho druhu. Elektroterapeutický kúpeľ chodidiel svojimi dokázateľnými liečebnými účinkami pôsobí ako podporná liečba artritídy, zažívacích a kožných problémov, pečene a ladvín, depresií, alergií, celulitídy, regulácie krvného tlaku, cholesterolu, ako aj účinne detoxikuje organizmus človeka. Prístroje majú európsky certifikát s registráciou v štátnom ústave pre kontrolu liečiv na Slovensku. Terapiu môžu absolvovať všetky vekové kategórie, ako aj alergici na chróm a nikel. Ak máte záujem o kúpu elektromedicínskeho prístroja, volajte na mobilné číslo 0903 212 674 alebo 0905 655 719 alebo navštívte salón Irina na Karpatskej ulici číslo 3 v Bratislave, kde si môžete overiť jeho účinky na organizmus. Firma Eurotrend Italy, disponujúca najväčším výberom talianskeho nábytku na slovenskom trhu, pre vás pripravila zaujímavé a cenovo výhodné ponuky. Prvou ponukou je spálňa so 6-dverovou skriňou, posteľou, 2-nočnými stolíkmi, komodou a zrkadlom len za 58 000 slovenských korún a teraz navyše rošt a madrac zdarma. Spálňu si môžete vybrať v rúžovej, modrej alebo hnedej farbe. Ďalej je v ponuke celokožená sedacia súprava 3+1+1 len za 42 900 slovenských korún v rôznych farebných prevedeniach kože. Poslednou výhodnou ponukou je kuchyňa, respektíve novinka kuchynského monobloku spolu s elektrospotrebičmi za 69 000 slovenských korún. Ak máte záujem o niektorú z výhodných ponúk spoločnosti Eurotrend Italy, navštívte predajňu v Bratislave, Nitre, Košiciach či v Poprade. Firma Toscana Bratislava prináša na trh novú generáciu živého ohňa, pri ktorom nepotrebujete komín, drevo, nemáte starosti s dymom, nevznikajú vám žiadne škodlivé splodiny, nemusíte sa starať o padajúce iskry, sadze ani o špinu. Krby firmy Toscana sú chránené úžitkovým vzorom. Spaľujú zvláštny bioalkohol, ktorý je špeciálne upravený tak, aby horel krásne žltým plameňom bez dymu a škodlivých spalín. Sú určené pre chvíle pohody vo vašom byte, zimnej záhrade, dome, kancelárii alebo na chate. Po vybalení a postavení sú okamžite použiteľné. Stačí len zapáliť krbovým zapaľovačom a môžete vychutnávať otvorený oheň a príjemné teplo. Krb od firmy Toscana vám teda poskytuje nielen optické potešenie zo živého ohňa, ale váš domov doslova i preteplí. V ponuke nájdete viac ako 30 typov bezkomínových krbov v rôznych cenových reláciách. Ponúkané krby si môžete kúpiť v predajni Toscana v Bratislavskej Petržalke na Kopčianskej 65. Príjazd je z Panonskej cesty od nákupného centra Carrefour. Firma Toscana vám bezkomínový krb predvedie kdekoľvek na Slovensku, aby ste posúdili jeho výnimočnosť. Okrem bezkomínových krbov vám ponúka aj obklady, dlažby, sanitu, kuchynské linky, spotrebiče, krby s napojením na komín, schody, dvere, parkety. V prípade otázok volajte na mobilné číslo 0905 619 808 alebo 0911 619 808. V bratislavskej mestskej časti Devínska Nová Ves v obchodnom dome Terno nájdete obchod s nábytkom Nábytok Delta. Firma má už dlhoročnú tradíciu a jej sídlo bolo donedávna v obchodnom dome Ružinov. Ak navštívite Nábytok Delta, na ploche 2000 m2 nájdete kompletné zariadenie pre váš byt, dom či kanceláriu. Súčasťou predajne je aj špičkové kuchynské štúdio a oddelenie bytového textilu. Širokou ponukou, vysokou odbornosťou ochotného personálu, dobrými cenami, akciami a zľavami sa Nábytok Delta radí k tomu najlepšiemu, s čím sa v Bratislave môžete stretnúť a preto sa ho určite oplatí navštíviť. Ďakujem za pozornosť.